Veľká téma, či zatepliť fasádu rodinného domu polystyrénom alebo minerálnou vlnou. To, na čo by som sa teda chcel v prvom rade pozrieť, je porovnanie tepelnoizolačných vlastností a následne nejaká životnosť stavby. Z pohľadu tepelnoizolačných vlastností dôležitý parameter je súčiniteľ prestupu tepla, teda lambda. Ak to takto môžeme v jednoduchosti povedať, vata ho má mierne lepšiu, polystyrén, ak porovnáme biely, mierne horšiu. Pozor, ale rozdiel je na druhom desatinnom mieste, čiže nič také markantné. A zároveň, ak do výpočtu zahrnieme napríklad taký sivý grafitový polystyrén, tak ten ju má lepšiu ešte ako vatu. Čo však je dôležité povedať, že tieto parametre sú merané za suchého stavu a v tomto vata výrazne prehráva boj. Všetci vieme, že vata je mnohonásobne nasiakavejší materiál ako napríklad taký polystyrén a napríklad 10 cm hrubá vata vie na 1 m štvorcový nasať až 1 liter vody, čo je vlastne na celej fasáde celkom veľké množstvo. No a následne táto vlhkosť vlastne znižuje tepelnoizolačné vlastnosti. Druhou vecou, ktorú som spomínal, že chcem porovnať, je životnosť stavby. A ako som už načrtol, veľmi dôležitý vplyv na životnosť stavby má práve daná vlhkosť. Vata, ako sme vraveli, vie nasať tú vlhkosť, no a keďže tá vlhkosť potom v zime premrzá, zväčšuje svoj objem, danú vatu rozbíja a teda rapidne znižuje životnosť tejto fasády. Navyše, keďže tá vata je vlastne na murive, ktoré je takisto nasiakavé, to isté je schopná robiť teda s murivom a zvyšuje vlhkosť v tom murive a následne vlastne sa znižuje životnosť tej stavby. Z tohto pohľadu je teda za mňa omnoho lepší materiál na zateplenie stavby práve polystyrén. Je však dôležité vedieť, ale vypočítať difúzie stavby, aby vám tam nevznikli nejaké rostné body, tepelné mosty a tak ďalej. Pozor, nerobí to projektant v rámci nejakého bežného projektu stavby, čiže potrebujete osloviť človeka, ktorý sa tomu naozaj rozumie a vie navrhnúť túto skladbu dôkladne, vie vypočítať tlaky vodných pár, difúzie a zistiť, kde alebo či vôbec sa tam nachádzajú rostné body a ako tú celú konštrukciu poskladať do skladby. Ak vám táto téma dáva teda zmysel, určite nás neváhajte kontaktovať, napíšte mi prípadne dole do komentárov, čo si o tejto téme myslíte vy. A ak nás teda kontaktujete, pretože si chystáte stavať rodinný dom, určite vám stavbu navrhneme takto s odborným prístupom, tak aby mala stavba nižšie náklady na vykurovanie a dlhšiu životnosť.